Sem sa, Valaškovia, sem sa pospiechajte. Malého Ježiška v jasliach privítajte, ktorý v Betléme na tvrdej slame povinutý leží. Vítaj, Bože náš maličký. Pochválen budeš, Mária, meno. Je v týchto dňoch posveteno. Po celom kresťanstve veľký deň sa chystá. Je slávnej pamiatky narodenia Krista. My sme síce chlapci stavu Valašského, ale pochádzame z rodu kráľovského. Ja sa ručký báča, od mnoho rokov. On vypil žinčice nejedenkou. On je bača starý, svet ho Kubom volá, ale jeho hlava nie je za to holá. Po libe se dáva, on se viac nepácie, len krv se obšíva na salašky chase. On varí žinčicu, rudu si dá robí, do sladkého mlieka chleba nám nadrobí. Náš najstarší Valach tako sa menuje, radosť toho počuť, keď jen zagajduje. Jemu tak behajú, potíkať ak prstí, ako by sa ich hral s valaštičkou hrstí. Vítaj, Bože náš maličký, náš najmladší Valach, Ivanon sa zovie, veď ten už vykrútil krk, nejednej sole, čo len očkom vidí, všetko z dreva spraví, na Valaškách táčkom vyrezuje hlavy, tak vie hajdukovať a skákať od zemi, že mu jeho nohe v skoku vidieť není. Vítaj, Bože náš maličký, že sa bavíš toľko, až aj s pásom hore, že som ťa už hľadal tu tohto vo dvore. Vy ste teda mali, tá rozo mňa mnohu, šťastlivo som páso, chvála Pánu Bohu. By sa mi nestálo, len ovečke moje sa mi posotili, mám jahniatok troje. Daj Boh šťastia. Pán Boh daj. Tí Valasi moji, čo sa zhovárate, čo za nejakú reč tu medzi sebou máte. Už teraz bačanáš, tu som bez starosti, ale včera som bol vo veľkej úzkosti. Aj na to som pomyslel, že my naše ovce viac do košera zháňať nebudeme. Deň sa už pominul, tma vám nastáva, ponad naše vršky mesiačik ustáva. Aj my, že si chlapci, pokoja žiadajme, od kolibu ku košiaru sa skladajme. Postav, Pane Bože, s nami aj s našimi ovečkami. Gloria in excelsis Deo, sláva na výsosti božskej velebnosti, sláva, sláva. Či počuj, bratu Fedore, neľúbeznie hlasy, ktoré bolo počuť pri našom Salaši. Ty, bratku, v pokoji, to sa ti len sníva, alebo v dedine kohúca ozýva. Prídu v noci, nemá do nás moci. A ver mi, bratu Fedore, ja si v slove stojím, že sa ja v noci žiadneho ducha nebojím. Nespal som ja vtedy, počul som krásny spev a veľkého svetlo videl som na nebi. Olej ľahli sa konárec po druhýho, nezabúdaj do snáni Kuba starýho. Staňte hore, Valasi, pri Betlémskom Salaši. Narodil sa vám spasiteľ, celého sveta vykupiteľ. Noči, bratu Fedore, nemal som ja pravdu, že som počul krásny spev na dvore a veľkého svetlo videl som na nebi. A verím, tako môj, bo na uši vlastne som počul nebeských duchov spievať krásne. Pozrite, Valasi, čo sa to tam belie pred nami. Aký si duch ide so svetelnými žiarami. Ej, Valasi moji, čo to tu robí? Toto zasvetielko na Salašom stojí. Poprosme mi vrúcne, Pána Boha nášho, by sa nám nestalo v noci nič zlého. Čo sa bojíte mňa, čo trápite seba, dla veľkú radosť prinášam vám z neba, že sa vám narodil sveta vykupiteľ, budúcim národom od Boha učiteľ. Pospiechajte teda, rýchle k Betlému, dajte spoločnú účasť a slávu jemu. On prináša pokoj, dobrej vôle ľudu, všetky národy tak spasenia budú. Nech vám to znamenie slúži na spoznanie. Nájdete pachoľa v jasliach uložen medzi hoviatkami. Poďme teda pozrieť na tie divné veci, ktoré bolo počuť z anielskej reči. Pospešne Valasi sa do tej maštale, že by netrpelo biedu to pachoľa malé. Vezme mu mlieka do veľkej ľahvici a pre jeho matku si rážinčici. A ja vezmem gajdy a zahrám mu na ne, aby chuť nedriemal na tej tvrdej slame. A ja vezmem husličky a pekný oštiepok dám mu do ručičky. Oj, Valasi, vesele, do Betlema pospešme, Nevieme, či je pravda, čo nám aniel povedal. Hľadaj, ak nebude tak, lebo je to veľký znak, že sa aniel ukázal, do Betlema i skázal. Poďme, už mesiac svietí, bude nám dobre ísť, Nám je aj cesta, do Betlema, do mesta. No predsa Valasi, keď my tam prídeme, najprv sa pokloníme a tak dary zložíme. Keď ja budem dar dávať, sa ko bude gajdovať.
Zavítaj Ježíšku, zavítaj Evangeliu. Ja ti oferujem teplej žinčici, hrudúci raj kus parenici. Ja ťa o to prosím, spasiteľ môj drahý, že by som držal nebý život blahý. Čo len chceš, to ti dám, aj peknú muziku, kde ti vyhľadám. A ja sa tak teším nad príchodom tvojim, tebe sa odávam celým srdcom svojim, tebe ja odávam moje mladúho srdce, dám ti skrdľa kozľa aj 2 tučné ovce. Ja som bača starý, ja stojím pri hrobe. A predsa sa teším tej svojej starobe, po ktorej som túžil od svojej mladosti, že som sa ja dožil svetej radosti. Dám ti si radosti do tvojej ľúbosti, len sebe drž. Zavítaj kráľe, My ti zahráme a potom všetci spolu zvoláme. Vítaj Kriste, narodení, tu na zemi, požehnaní a daj nám zdravia i večnosť spasenia. Mesiačík zďaleka za vrške zachodí, zornička s nami nech k svitaniu prichodí. Vrázme sa my chlapci, tak nášmu salašu, čím skôr vyháňať ovečke na pašu. Dobre sa tu mávajte, s Pánom Bohom bývajte, všetci tu na domáci, naši drahí rodáci. Na vás Pán Boh požehná, dáva večnosť spasenia, dáva večnej hojnosti, podľa vašej radosti. Čas vám ja pokoj svatý vyšujeme vám, podaj prvé hospodárom aj vašim dietkám. My sa sťaľto berieme, novinu vám nesieme, hneď vám povieme. Narodilo sa pachoľa v meste Betleme. Ona leží nevúňatko na Čúsku sláme. Si ma trápi, otec mati, čo len mati, zohrievati, neprestávajú. I neprestávajú. Om žiarom nebudem, om sepad nepôjdem, si dom, Pochválen budeš Kristi. Ústa od vás odberáme, lebo se dají máme, a čo sme tu boli, čo nám nevajte, pohospávajte. Ďakujeme Baločanom, ale som vám dlžen predstaviť ich, takže v akých funkciách v týchto betlehemských partiách účinkovali a kto ich predstavoval, vám povedia som Aniel. Ja som aniel, Ako Marek Tašky. A ja som najmladší valak, Ivan, volám sa Stanoš Vantner. Ja som najstarší, Stachov, Pásov Kováčik. Patika. Ja som najsám starší, bača, to Medved. A ja som taký stredný, keďže tu máme 2 Marekov ťažkých, tak ja on je Kršo, ja som Mazno. Takže sami starí bačovia, aj keď sú to mladí chlapi a práve po tomto vystúpení odchádzajú rovnako s našimi Betlehemcami aj oni na vystúpenie do Detvy.